Priatelia, tu máte recept na vynikajúcu liečivú orechovú tinktúru. Tento rok mi konečne orechy neomrzli, tak som ich teraz nazbierala. Sú to jánske orechy, síce zbierali na slnovrat, ale 3-4 dní nezohrávajú žiadnu rolu, pretože ja som chcela využiť tú liečivú silu slnovratu. Prepláchla som orechy, osušila som, nakrájala som ich na štvrťky. Dobre je to robiť v rukaviciach a na väčšej podložke, lebo oni naozaj farbia. Mne bohužiaľ sa nechcelo ísť pre noviny, bola som trošku lenivá. Tak mi to zafarbilo kuchynskú linku, ale je to v záhrade, takže som to nejako neriešila. Zaliala som orechy 500 g medu, 100 g cukru som použila, 1,5 litra pálenky a 10 klinčekov. Dobre som to premiešala, zavrela a uložila na tmavé miesto. Po 6 týždňoch to treba scediť a znova dať na tmavé miesto, vynikajúce, keď máte aj tmavú fľašu.